Vieš mi uviesť aj nejaké referencie objektov, ktoré boli natierané protipožiarnym nátierom? Protipožiarne nátery sme dodávali na viaceré projekty na Slovensku. Spomeniem také najzaujímavejšie, či to bol Solivár v Prešove. Tam sa aplikoval nátier HR Pro na nosnú strešnú konštrukciu. Taktiež sme dodávali aj protipožiarny nátier na rekonštrukciu Krásnej Hôrky. Nedávno sme realizovali projekt v rekonštrukciu knižnicu v Prešove. Máme za sebou rôzne projekty, či to je napríklad polyfunkčný dom v Piešťanoch, kde sa obnovovala pôvodná nosná drevená konštrukcia, obkladové drevo vo verejných priestoroch.